Dobrý deň, pán Herman. Som veľmi rada, že vás vidím tu na tomto 80. krásnom výročí SMP. Čo tu robíte? Tak je to významné podujatie a je to miesto, kde sa pohybuje obrovské množstvo ľudí a návštevníkov a pre nás je to skvelá príležitosť prísť ľuďom ponúknuť informácie, ktoré môžu aj im alebo ich blízkym zachrániť život. Takže spolu s mojou vlastne organizáciou Nie rakovine, v ktorej pôsobia bývalí onkologickí pacienti, ktorí si vlastne peklom tej liečby prešli, vysvetľujeme verejnosti, ako ochrániť seba a svojich blízkych pred onkologickými ochoreniami. Robíme to interaktívne, robíme to tak, aby naozaj ich to zaujalo, aj tieto naše obrovské nafukovacie makety, či už pľúc alebo hrubého čreva, tak pútajú pozornosť verejnosti. Učíme, čo môžu všetko tí ľudia urobiť v tejto našej krajine preto, aby toho utrpenia v našich rodinách bolo čo najmenej. Ja som si svojho otcina nezachránil, v podstate môjho otcina zabila nevedomosť, neinformovanosť, ktorý sme v tom čase nič nevedeli o tom, že existuje nejaký možno primitívny, jednoduchý test, ktorý dokáže odhaliť krvácanie v stolici a tým pánom rakovinu hrubého čreva v počiatočnom štádiu. A týmto bohužiaľ žijem stále a je to taká slabá náplasť na dušu a vlastne s týmto musím žiť do konca života, že mohol som si možno otcina zachrániť, že možno by som môjho otcina nikdy neodnaučil jesť klobásu, červené meso a slaninu, ale možno som ho mohol nejakým spôsobom dotlačiť na takéto preventívne vyšetrenia. Netýka sa to len hrubého čreva, ale aj iných onkologických diagnóz, ktoré vieme zachytiť včas. Takže snažím sa aj s týmito mojimi dobrovoľníkmi, to sú skvelí ľudia z celého Slovenska, bývalí pacienti, ktorí si tým všetkým prešli, jednoducho naučiť tú verejnosť, starať sa o svoje zdravie, aké je to dôležité. Na tých osobných príbehoch vlastne vysvetľujeme, že a čo môžeš urobiť pre seba a že aby mysleli na seba, že to nie je len o tom, že myslíme na seba, treba myslieť na tých ľudí okolo, lebo keď sa stanem raz pacientom, tak to nie je len môj problém a moje trápenie, ale aj všetkých tých ľudí okolo. Je veľmi pekné, ani som do toho nemala šancu vojsť. Je to posolstvo určite a hlavne ja si tiež myslím, že ľudia by to mali počúvať. Ľudia sa tomu musú strániť, keď sa to netýka nás, ako kým nemáme nejakú chorobu, tak vlastne si myslíme, že sa nás to netýka, ale týka sa nás to všetkých. Možno ukončíme to tým, že aké posolstvo celkovo. Každý by mal jednoducho myslieť na to, že rozhodujeme nielen o sebe, ale aj o svojich blízkych, o svojich rodinách. Keď odmietneme ísť na preventívnu prehliadku, tak vlastne tým pádom sa vystavujeme nielen riziku toho trápenia seba, sa, ale aj všetkých tých ľudí, ktorým na nás záleží, ktorých my ľúbime, ktorí ľúbia nás. Čiže my aj napríklad učíme mladých ľudí, že napríklad nad nás dospelákov, čo funguje. Funguje možno citové vydieranie, mama, otco, babka, detko. Keď nie kvôli sebe, tak kvôli mne absolvuj preventívnu prehliadku. Ja chcem, aby moje deti mali babku, detka, ja chcem, aby ste videli, ako ja neviem, promujem a maturujem. A toto možno aj tí mladí ľudia môžu veľmi veľa v tomto urobiť práve v tej osvete. Práve keď tá krajina tak trošku v tom zlyháva, ten systém jednoducho naozaj nie je nastavený tak, aby ľudia chodili na tie preventívne prehliadky. Ani tá informovanosť nie je taká, ako by sme si my predstavovali a je to vidieť na tých katastrofálnych číslach, ktoré ukazujú o tom, že vo výskyte a v úmrtnosti na rôzne onkologické ochorenia sme na tom v rámci sveta veľmi, veľmi, veľmi zle. Odbočím teraz o tejto nie je moc príjemnej témy. Stíhate si pozrieť aj program? Vôbec nestíham sa vôbec, ani som nič nestihol si ísť pozrieť, pretože v podstate my sme len rozbalili našu expozíciu a v podstate sme tu mali obrovské, obrovské húfy ľudí. My sme unavení, sme uvarení, priškvarení na slnku, vyčerpaní, dehydrovaní, ale je to fajn a nikomu to neprekáža, ani mne, ani nikomu z mojich dobrovoľníkov, lebo je ten pocit, že sme užitoční, že sú tu ľudia, tí ľudia majú záujem, to je to najviac, akože prídeme zničený domov, unavený, ale ten pocit naozaj je fajn a to vôbec nekamuflujem, to vôbec nevymýšľam, to vôbec nepreháňam. Mne takéto jednoducho vyhovujú podujatia a ten záujem nás jednoducho teší, že teda aj tá naša prítomnosť nebola zbytočná.